Dobrodružstvo na Isla Nublar. Deti, dnes vám rozpoviem príbeh, ktorý si budete dlho pamätať. Je to príbeh o odvahe, priateľstve a o tajomstvách, ktoré sa skrývajú hlboko pod zemou. Na ostrove Isla Nublar, kde sa more trieštilo o čierne skaliská a palmy sa ohýbali pod náporom vetra, sa 4 kamaráti, Martinko, Viktorko, Dáriusko a Leonko, rozhodli uskutočniť sen, ktorý by iní nazvali šialenstvom. A to postaviť skutočný jurský park. Chalani, povedal Martinko s iskrou v očiach, keď stáli všetci na úpetí hory. Ak sa nám to podarí, budeme prví, čo vrátili život dávnym obrom. To bude úžasné. Viktorko sa uškrnul. A prosím, aby ma T-Rex nebral ako predjedlo. Dáriusko dodal s večným pokojom. Najprv logistika, potom dinosaury. Inak to bude fakt trapas. Leonko sa pozrel. Spravme to, ale spolu, dobre? Chlapci najprv vybudovali prístav, potom výbehy pre dinosaury, voliéry pre pterodaktylov a jazierka pre mosasaury. V srdci ostrova vyrástlo veľkolepé Visitors Center, heliport a laboratórium. No chlapci čoskoro zistili, že im chýba to najdôležitejšie. Pitná voda. Bez vody je aj najväčší sen len prach, zamrmlal Dáriusko, keď stáli nad suchou pôdou. Rozhodli sa preto navrtať studňu. Stavebné stroje vrtali celé dni a noci, až sa dostali do hĺbky 500 metrov. A tam ticho, dutý zvuk a potom objav. Obrovská jaskyňa plná kryštálovo čistej vody. No cesta k nej bola nebezpečná. Postavili rýchlostný výťah, ktorý ich dokázal dopraviť dolu za 30 sekúnd. Keď sa spustili do temnoty, cítili, ako im srdcia bijú rýchlejšie. Vzduch bol vlhký, chladný a vo svetle lámp sa ligotali steny posiate kryštálmi. Priatelia, zašepkal Leonko s údivom, toto je ako tajný chrám. Chlapci sa rozhodli vybudovať tu nové genetické laboratórium. No počas stavby objavili trhlinu, ktorá viedla ešte hlbšie. Čo myslíte, kam vedie? Spýtal sa Viktorko, keď stáli nad temným otvorom. Tam dolu čaká dobrodružstvo, odpovedal Martinko bez váhania. A dúfam, že tam bude aspoň jedna palička signálu, prehodil Dáriusko so smiechom. Zobrali ruksaky, jedlo, vodu a vydali sa na cestu. Kráčali celý deň, no koniec neprichádzal. Rozhodli sa teda vrátiť a tento nový objav starostlivo preskúmať na budúce. Ukázalo sa, že trhlina pokračuje ďalej a ďalej. Rozhodli sa preto postaviť magnetický vlak Maglev, ktorý by ich cez túto nekonečnú diaľku previezol. Stavba stála milióny, no nakoniec vznikla trať dlhá 400 kilometrov. Toľko ako šírka celého Slovenska. A keď sa zdalo, že trhlina nikdy neskončí, objavili ďalšiu obrovitánsku jaskyňu. Nasadli do Maglevu, ktorý letel rýchlosťou 1000 km za hodinu. Za pol hodinu boli na mieste. A tam úžas. V stene jaskyne sa ligotal zlatý sloj, hrubý a bohatý, so stovkami kilogramov zlata. Priatelia, zvolal Dáriusko, osud sa na nás usmial. Speedrun splácania dlhov hotový, podotkol Viktorko.
Naložili jeden vagón a vyviezli ho na povrch. Banky im zaň zaplatili viac než 4 miliardy dolárov, dosť na splatenie všetkých dlhov za Jurský park. No týmto sa objavovanie ani zďaleka nekončilo. Chlapci zistili, že trhlina pokračuje ešte hlbšie. Už teraz boli 15 kilometrov pod zemou, hlbšie, než kedy vkročila ľudská noha. A jaskyňa, tá bola veľká ako celé Drahovce. Čo nás čaká tam dolu? Spýtal sa Leonko. Niečo veľké, odpovedal Martinko a stiahol čelovku nižšie. Ale zvládneme to. Spolu. Kapitola 2. Cesta do hlbín Isla Nublar. Keď 4 kamaráti stáli na okraji priepasti, ktorá sa strácala v temnote, cítili, že ich čaká niečo, čo presahuje všetky doterajšie dobrodružstvá. Zlato im prinieslo bohatstvo, ale aj nové možnosti. Pred nimi sa otváralo ďalšie tajomstvo. Ak sme našli zlato, prehovoril Martinko, čo ešte môže byť tam dole? Možno ďalšie jaskyne, zamyslel sa Viktorko. Alebo niečo, čo si ani nevieme predstaviť. Leonko sa usmial. Takto zistíme. Ale tentoraz sa pripravíme lepšie, dodal pragmaticky Dáriusko. Checklist alebo nič. Rozhodli sa postaviť druhý maglev, ešte rýchlejší a odolnejší, ktorý by ich zaviezol do neznáma. Stavba trvala mesiace, museli vybudovať nové tunely, spevniť steny a pripraviť zásoby na dlhú cestu. Keď bol vlak hotový, vyzeral ako strieborný šíp, pripravený preraziť temnotu. Cesta začala. Vlak sa spustil do trhliny a zrýchľoval, až sa skaly za oknami zmenili na rozmazaný tieň. Po niekoľkých hodinách jazdy sa tunel otvoril do gigantickej podzemnej sály, väčšej než všetky, ktoré doteraz videli. Strop sa strácal v hmle zo stien, vyžarovalo zvláštne modré svetlo. V prostriedku sa však rozprestierala divoká džungla. Bujná a šťavnatá, s listami veľkými ako plachty. Po zemi sa ťahali nové druhy lián s jemným, fosforeskujúcim leskom. Na kôre stromov kvitli neznáme orchidei a vzduch voňal po živici a vlhkej zemi. Teplá para vytvárala vlastnú tropickú klímu a geotermálne pramene napájali potoky, čo sa hadili medzi koreňmi. To je živá džungla pod zemou, vydýchol Martinko. Brutál, zamrmlal Viktorko. Stačí už nám len repelent a Wi-Fi. Leonko, uchopený úžasom, pridal. Pozri, tie svetielkujúce lístky sú ako hviezdy. Geotermálna sauna deluxe, dodal Dáriusko. S bonusom neznámych rastlín, botanik by si tú veru užil. No to nebolo všetko. V diaľke sa ozval hlboký, dunivý zvuk. Zem sa zachvela. To nebol obyčajný zvuk, povedal Leonko a pritúlil sa bližšie k chlapcom. Z tieňa sa vynoril obrovský T-rex. Svalnatý kolos s obrovskou hlavou, šupinatou kožou a zubami ostrými ako nože. Každý jeho krok bol ako úder bubna. Ten je obrovský, prehltol Viktorko. Nebudem predjedlo, šepkal si Dáriusko. Martinko zdvihol ruku. Kľud, žiadne prudké pohyby. Pozorujme a držme sa v tieni. Kamaráti vedeli, že objavili stratený ekosystém, kde zastal čas. V džungli rástli rastliny, ktoré jemne svietili v tme a v teplých potokoch sa myhali tvory pripomínajúce pradávne ryby. Musíme to preskúmať,
rozhodol Martinko. Ale opatrne. Toto miesto môže skrývať viac než len zlato. A tak sa začala nová kapitola ich dobrodružstva. Prieskum sveta, kde sa prelína minulosť s budúcnosťou, kde každý krok môže znamenať objav alebo nebezpečenstvo. Kapitola 3. Tajomstva podzemného sveta. Vzduch v podzemí bol vlhký, nasiaknutý vôňou minerálov a živice prastarých stromov podzemnej džungle. Kamaráti práve zložili svoje stany pod obrovským listom, ktorý pripomínal zelený dážnik, a chystali sa preskúmať tento novoobjavený svet. Cítite to? Zašepkal Dariusko, keď sa dotkol steny. Je teplá, ako keby tu pulzoval život. Martinko sa rozhliadol. Je to ako iný svet. Možno je to vlastne nový kontinent pod zemou. Nad ich hlavami sa klenul strop posiaty kryštálmi, ktoré žiarli modrým svetlom. Voda jazera odrážala ich lesk a vytvárala ilúziu nekonečnej oblohy. Z diaľky sa ozýval tlmený hukot. Rytmický, pravidelný, ako tlkot srdca. Počujete to? Spýtal sa Leonko a napol uši. Niečo tam žije a nie je to malé. Tak to poďme zistiť, prehodil Viktorko. Ale opatrne, toto nie je výlet do Tatier, bez značiek, bez bufetu. Podkapitola Prvé stopy. Chlapci prešli popri jazere, kde voda jemne parila. Na brehu rástli rastliny so svietiacimi listami, ktoré sa pri dotyku zatvárali ako živé lampy. Ich žiary sa myhali tvory podobné jaštericiam, no s priesvitnými telami, cez ktoré bolo vidieť ich bijúce srdcia. Pozrite na tie stopy, ukázal Martinko na obrovské otlačky v mäkkej pôde. Každý bol veľký ako sud. To bude patriť T-Rexovi. A vedú priamo do tamtoho? Spýtal sa Dariusko a ukázal na úzky priesmyk, z ktorého vychádzal slabý, červenkastý svit. Podkapitola ďalšia. Priesmyk ohňa. Keď vošli do priesmyku, teplota stúpla. Zo stien vyvierali pramene horúcej vody a para sa miešala s vôňou síry, kde si v diaľke niečo zapraskalo, ako keby zem dýchala. Zrazu sa ozval dunivý rev, ktorý im rozvibroval kosti. Zo šera sa vynoril T-Rex, sliny mu žiarili v svetle čeloviek, pazúry sa zaborili do mäkkej pôdy a jeho zrenice blískali inteligentnou ostražitosťou. Plán B? Šepol Viktorko. Plán A aj B. Neprovokovať, zasičal Martinko. Na Rimsu, hore! Dariusko ukázal na skalný previs nad nimi. Ak sa dostaneme na tú Rimsu, možno nás neuvidí. Rýchlo, hlesol Leonko. Poďme spolu, ja sa ťa držím. Podkapitola ďalšia. Rozhodnutie. Chlapci sa potichu vyšplhali po výstupkoch. T-Rex zodvihol hlavu, zavetril, no kročil ďalej. Jeho pozornosť upútalo stádo podzemných bylinožravcov, ktoré sa prehnalo džunglou ako závan vetra. Vydýchol Viktorko. Nevšimol si nás. Áno, prechádzame do stealth módu, odvetil s úškrnkom Dariusko. Martinko ticho zašepkal. Vpred, držme sa spolu, sme tím. Leonko prikývol. Sme, nenecháme sa. Kapitola 3. Návrat na zemský povrch. Cestou späť džungla šumela, ako by ich odhovárala. Cítili zvláštnu ťarchu.
Opúšťali svet, ktorý ich prijal so všetkou svojou krásou. No vedeli, že ich čakajú povinnosti hore. Ľudia, ktorí o nich majú strach a sny, ktoré treba chrániť. Maglev nás nevezme úplne späť, zhodnotil Dariusko, keď skontroloval panel. Niečo ho blokuje. Teplo zo sály rozhádzalo systémy. Tak pôjdeme peši k servisnej šachte, rozhodol Martinko. Kráčame spolu. Žiadny hero mod. Vydali sa popri teplom potoku, ktorý viedol k starému tunelu. Steny pulzovali teplom a z výduchov prúdila para. Na križovatke zatarasili cestu zrútené skaly. Obchádzka, počujem vodu, zašepkal Viktorko. Zahnuli vpravo a našli podzemnú rieku. Vlna chladného vzduchu ich pošteklila po tvárach. Postavíme malý bor, navrhol Martinko. Z čoho? Z vyplavenín, lán a týchto dutých stoniek, ukázal Dariusko na statné rastliny. Sú ľahké a pevné. Leonko poslušne uviazal uzly. Mne to ide, pozri. Perfektné, usmiel sa Martinko. Si náš malý kapitán. Plavili sa tichým prúdom. Voda žiarila slabým fosforeskujúcim leskom a z temnoty nad nimi viseli stalaktity ako zuby spiaceho obra. Keď prídeme hore, ozval sa zrazu Viktorko, dám si pizzu XXL s ananásom. To je chutný zločin, zaškrípal zubami Dariusko. A všetci sa v tme zachychotali. Ja chcem kakao, pridal sa Leonko. Vážne. A muffin. Po hodine plavby sa rieka zmenila na pereje. Martinko viedol kormidlo pevnou rukou. Držte sa. Vor sa prehúpol cez penený prach vody. Narazil do skaly a rozpadol sa na dve polovice. No chlapci sa udržali. Potom sa rieka upokojila a rozšírila do priestrannej dutiny. Na stene uvideli známku civilizácie. Údržbársky rebrík a šípka k servisnému výťahu. Domov, zašepkal Leonko a pevne stisol Martinkovú ruku. Výťah bol nefunkčný. Záložný plán, podvihol obočie Dariusko a vytiahol magnetické svorky. Vyšplháme sa šachtou. Po dvojiciach, bez paniky, v kľude. Neboj, prikývol Martinko. Ja s Leonom a vy dvaja spolu. Stúpali do výšky, krok za krokom, vzduch sa ochladzoval. V prasklinách šachty sa mihotalo svetlo. Niekde vysoko hore prúdil vzduch. Leonko mal trasúce sa nohy, no nepustil sa. Dýchaj so mnou, povzbudzoval ho Martinko. Nádych, výdych, sme dobrí. Som statočný, šepkal Leonko, lebo ste tu vy, moji kamaráti. Po dlhých minútach šplhania sa šachta otvorila do známeho tunela, v ktorom čakal pristavený Maglev. Chlapci do neho nasadli a o malú chvíľu leteli obrovskou rýchlosťou, pri ktorej všetci zadriemali. Keď sa zobudili, Maglev práve zastavoval pri rýchlostnom výťahu v prvej jaskyni. Odtiaľ to bol už len kúsok naspäť na zemský povrch. Prvý závan povrchového vzduchu mal vôňu soli a borovíc. Chlapci vyšli na plošinu, dvere sa ťažko odsunuli a slnečné svetlo ich na chvíľočku oslepilo. Na obzore hučalo more, palmy sa kývali, ostrov dýchal. Leonko si zakryl oči a usmial sa. Sme doma? Sme, povedal ticho Martinko. A až teraz si uvedomili, ako veľmi sa im trasú ruky. Viktorko si sadol na okraj plošiny. Chlapci, to bol výlet. Dariusko vytiahol z vrecka drobný kryštál, ktorý si vzal z podzemia. A bolo to hodné každého kroku. Stáli chvíľu v tichu, ako postavy z románov. S pohľadmi, ktorých sa miešala odvaha a chuť na ďalšie cesty. Potom sa rozosmiali tak, ako sa smejú kamaráti,
čo spolu prežili niečo veľké. Tak čo teraz? Spýtal sa Viktorko. Najeme sa, navrhol Dariusko. A potom naplánujeme, ako chrániť tú podzemnú džungľu. Je to naša zodpovednosť, aby ostala tajomstvom. A ja chcem kakao, pripomenul Leonko vážne. Martinko sa uškrnul. Kakao bude. A potom nové dobrodružstvo. Záver. V noci chlapci počuli z diaľky lomos vln a spev vetra. Na stole v laboratóriu ležal plán. Mapa podzemnej sály s džunglou. Poznámky o nových rastlinách a veľkým červeným nápisom chrániť, skúmať, neprezradiť. A v rohu drobným písmom niekto dopísal. PS. Ananás na pizzu sa rieši až zajtra. Kto to asi bol?